to je lidi, dneska mi to, tohoto videa dneska to budu. Ajte, ľudia, dneska budeme hrát novú, no, Bed Wars. No, tak ideme na to. No, tak. Ja som tam dal nejaký debilný hlas, neviem, proč som tak zadal, ale dúfam, že bude pôjde. Nechcem žiadne, nejaké blbé. Tak. No. Tak poďme na to. Tak, start game. A môžeme na to tak. Tak, takže, počkajte. Tak to bude niekedy vychádzať takto. Prostý den videa. Pre víkend budú třeba vycházať Minecraft. Lebo včera večer tam dali ten nový update. Ja som chvíľku to hral. A nejak ma to neukúzilo, že sa furt klasický Minecraft. Prekopal som sa až do nejakých hor, ne do hor, ale do jaskýň. No. Nem ma to nejak nezaj... A keď budete ešte na reakciu, ja vám... Co to? Dám reakciu, kvíľa. Jo, počkaj. Hej, dávaj! Dávaj, nalívaj. 64. Okej. Tak. Pardon. Tak. Hej, jo. Tak, poďme na to. Dávaj. Iha. Poď. Choď. Jedeš? Okej, a ja idem na druhú, Som to tu rozjet. Jedem na tomto parfum. Tak. Teraz tady je to. Teď takto. Jo, okej. Tady zabereme další. Tak. Jo, ej, začneme toto rozjíždět jak nic. Oh, celá numera, zelený, red. Hovno. Jo, takže asi prečítam nějaké otázky, takže prvé. Dobrá, možno to budete isté, no, keď budú to isté kúdnice, som jeho videl. Jaké? A, to už bylo. To už bylo. Chci prež na druhú svetovú. Druhá svetová, pohode. Hlavne na zimné. Na co ti bude hovada. Pane to rovno, na co ti bude hovada. Jo, odkovím vám nejveľa, tak asi... Asi to je pochopiť, ale urobili zle ústným ľuďom. A nebylo to pekné. Haha, vy sme ani... Ale na Rusy byli najlepší. Hej! Zavrem ťa. Ty vypadni. Vypadni. No, vidíš, že to ide. Niekto to tu dobre. Jo, a budem objednávať z druhá svetová shop. Inak je to VV2, to má byť ako World War 2. Pardon, že môj angličtina tak, že Andy. Ale, no tak to je, no to... Tak a tam, a potom, tam som si objednal dosť dobré veci. Nechajte sa prekvapiť, ale bude ešte helma. Bude to všetko americké. Americké. Že americká helma to. Ne z Ameriky. No, trvalo, než by to došlo. Takže, moje. UGCG. Ja som tady ten král. Ja. A červený môj postel. Modrých vyplí. Ahoj, bude. Debil.
pardon, ale ja som tým, to je hrozný. Joj, to...